aké ľudské vlastnosti si ceníš na ľuďoch? Aj na sebe v podstate, ale hlavne teda na druhých ľuďoch. Aké máš rada? Absolútnu úprimnosť a takú tú láskavosť a takú dobrotu, srdečnosť a hlavne, aby to nebola pretvárka. To je úplne najzákladnejšie. Toto všetko podľa teba aj charakterizuje dobrého človeka? Alebo ešte niečo k tomu vieš doplniť? Tak ja si myslím, že nie je správne deliť ľudí na dobrých a zlých, pretože zlí ľudia nie sú. Sú iba ľudia nevychovaní, alebo ľudia, čo nemajú svedomie. Pretože človek, čo dokáže robiť zlé, neexistuje, aby mal svedomie. Takže vieš mi povedať, ktoré ľudské vlastnosti ti prekážajú na tých ľuďoch? Za ten asi opak to bude samozrejme. No, ten opak, no nemám rada, keď je niekto neúprimný a hlavne ja nemám rada ľudí, ktorí súdia a odsudzujú a hlavne v tom prípade, keď dotyčnú osobu nepoznajú. To je ako to najhoršie, čo môže byť. A vyberáš si svojich priateľov alebo aj teda svojho životného partnera podľa jeho alebo ich vlastností? Tak ono, počas života sa stane, že človek si vyberie alebo sa nejak sústredí na niekoho, komu si myslí, že je to úplne to top, to najlepšie. Ale život je taký niekedy komplikovaný, že tie rôzne okolnosti životné proste toho človeka menia a postupne ľudia do života prichádzajú a postupne odchádzajú, čo si myslím, že je správne. A prišla si po nejakom dlhšom čase na nejaké zlé vlastnosti u nejakých tvojich blízkych alebo známych, že ťa to potom sklamalo? No, momentálne mám také zaujímavé obdobie, že sa mi tí ľudia tak selektujú trošku, ale berem to ako vítanú zmenu, pretože našli sa ľudia, ktorí ma určite mohla tie sklamali, ktorí ma to zamrzelo, ale beriem to tak, že všetko zle je na niečo dobré a postupom času sa ukáže, na čo všetko to bolo dobré. A ja už vidím, na čo všetko to bolo dobré, takže je to fajn. To je potom super. Tak som spokojná s tým, ako to je. Dobre. A čo, myslíš si, že čo ovplyvňuje tie ľudské vlastnosti, ktoré máme? Myslíš, že to je škola, práca, alebo rodina, alebo teda nejaký ten seberozvoj? V prvom rade seberozvoj, lebo človek veľmi nerád opúšťa také tie svoje hranice, ktoré má, tú zón komfortu, jak sa hovorí. Veľmi nerád opustí takú tú svoju istotu. A pokiaľ sa človek dostane fakt za tú zónu, tak si myslím, že vtedy si môže povedať, že som ďalej ako ostatní. Alebo som na dobrej ceste proste k nejakej zmene, k zdokonalovaniu sa. Aké ľudské vlastnosti sú pre vás dôležité? Juj. Určite je pozitívna energia. To človek musí mať. Musí z neho sršať ten úsmev, aj keď nosíme síce rúška, ale veď na očiach to vidno. Čo ja viem, aby bol milý, láskavý, to tiež vlastne sa dá vycítiť z toho človeka. A to je asi taký základ. Tak pre mňa aspoň. A mamina? No pre mňa jednoznačne tá pozitívna energia. Proste to, čo človeka vyžaruje, lebo vlastne to človek dáva do svojho okolia. Hej? Čiže ako, aby človek ukázal, hej, tú svoju energiu a vlastne ten svoj úsmev. A ktoré vlastnosti teda podľa vás charakterizujú toho dobrého a toho zlého človeka? Ak sa teda tak dá povedať. No tak toho dobrého určite ten úsmev, teda to jednoznačne. A toho zlého človeka, to je tá mrzutosť, tá taká akože tá dnešná uponáhľaná doba a proste, že sa človek nedokáže povzniesť nad určité veci alebo proste nedokáže to tak vlastne. A podľa mňa ani takí ľudia nie sú šťastní, hej, že nevedia si so svojím životom nejak tak poradiť. A u vás? Tak u mňa tiež ten úsmev určite. Človek, ktorý je pozitívny, by mal mať aj príjemné vystupovanie. A mal by tak proste na tých ľudí aj, ako to povedať, pôsobiť, áno. A človek, ktorý tak nepôsobí, tak ako mamka spomenula, tá mrzutosť tých ľudí, že vlastne prenášajú, skôr berú tú energiu tým ľuďom doslovne a vidno na nich, že sú strašne pod stresom. Takže to si myslím, že ten stres robí veľkú rolu. Neviem. Vysávači energii. Áno, presne tak. Je ich veľa. A vyberáte si napríklad svojich priateľov, alebo vyberal si svojich priateľov, aj teda, ak máte teda partnera, podľa teda ich a jeho vlastnosti? Ale áno,
Len to tiež po rokoch sa mení človek, takže no, čo je... Áno. Tak, presne tak, že sú to ako dobrí ľudia, ale sú to mrzutí ľudia aj niektorí takto, že sú ako, že majú to srdiečko na správnom mieste, ale nevedia sa povzniesť na tie veci tak pozitívne, že predsa sa odosobniť od tej práce, to stále aj priateľovi prizvukujem, aby sa odosobnil od tej práce, lebo on príde z tej práce a je nervózny, a ja viem, v práci si nervózny, doma si nervózny, takže trošku sa tak odosobniť. V podstate, akože ste mi nahrali na tú moju ďalšiu otázku, že teda môžu osobnosti ľudí sa meniť počas toho života? Môžu. Môžu, jasné, že môžu. A je to aj v určitom, v priebehu roka sa dokáže človek, čo sa týka osobnosti, zmeniť. A nemusí to byť v dlhom úseku, môže to byť kratšie. Áno, určite áno. A hlavne v dnešnej dobe, aká teraz je tá pandémia a všetko, tak tí ľudia fakt sa menia. Sú pod stresom a takže určite áno. Váš názor? No, všetko to je v hlave, podľa mňa. Hej. Človek musí mať tam poriadok, aby proste dokázal niečo okolo seba urobiť, alebo aj správne rozhodnutia robiť, alebo tak, že proste, ako to berie, hej, proste. My tak žijeme, že svet gombička a jednoducho proste tak to ide, hej, že máme stále úsmev na tvári, aj keď spomíname, že náš tatík trošku... Nie vždy s nami, ale popri nás sa pomaličky učí celý život, že my sme to snaží tak... Sa. Snaží sa, hej, takže my sme také veselé kopy. Je to také nejaká taká podobná otázka v tomto duchu, že či ste teda prišli na nejaké zlé vlastnosti, alebo že sa nejako zmenili vlastnosti teda u vašich blízkych a že vás to teda sklamalo? Neviem. Skôr môže maminu, dceru? No, asi sklamalo nie. Lebo proste ako učíme sa celý život, aj, takže, a najlepšie na vlastných chybách, takže v podstate asi tak to je. No, ja, keď som mala 16 rokov, alebo som bola v tom pubertálnom živote a som bola neskutočný pesimista. Aj, a proste časom, neviem, tie životné situácie, alebo proste do akých som sa dostala, alebo to tak proste... Všetko som dokázala zvládnuť a jednoducho som si povedala, no tak ako nestojí mi to za to, aby som sa ja pre niečo rozčulovala alebo pre niekoho, alebo proste si robila zlý deň preto, že sa rozbije pohár alebo niečo, hej. Takže myslím si, že človek to má brať tak, ako to je, ale proste brať to tak do pozitíva, hej, že proste tešiť sa, že sa zajtra ráno zobudím, hej. To je dôležité. A vás teda niečo sklamalo na nejakých vašich blízkych, teda nejaká tá ich vlastnosť alebo niečo? Asi nie, ako mamka povedala. Nepovedala by som, že ma to sklamalo, ale s tým, že možno som obmedzila kontakt s nimi, že nestretávam sa s tými osobami tak často z dôvodu toho, že fakt sú negatívni a veľmi to vplýva na mňa, lebo cítim, že mi berú moju energiu. Ale nie, nemôžem povedať, že ma to sklamalo, pretože sa naďalej stretávam s tými ľuďmi, len som to trošku obmedzila. Ale sklamaná som z nich nebola určite tým pádom, že veď každý sme nejaký a každý máme nejaké svoje čaro. A čo si myslíte, že ovplyvňuje vlastnosti, ktoré máme? Že je to tou výchovou, teda rodičmi, alebo školou, alebo teda takým nejakým sebarozvojom? Určite seba v rozvoji. Nie je to chyba určite nikoho, ani škole, ani vlastne rodičia. Je to čisto seba rozvoj, podľa mňa. Už len z dôvodu toho, že každý to má v hlave. Každý to má v hlave, ako mamka povedala, keď si to človek dobre v hlave nastaví, tak to tak aj bude a nikto ho neovplyvne. Či už rodičia, alebo škola, to už nikto neovplyvne, lebo on si to tak nastavil v hlave sám. Teda je to aspoň tak môj názor, ja to tak vnímam. Tie vlastnosti. A váš názor? No ja mám rovnaký názor, ja vždycky vravím, že keď to má človek v hlave v poriadku, tak to mám všade v poriadku, hej. Takže je to tak, že naozaj proste tá pozitívna energia musí prevládať v tej hlave, hej. Nech ja viem, že ľudia majú rôzne problémy a proste so všetkým možným sa stretnú v živote, ale vždy to treba tak brať, že príde niečo dobré a príde niečo pozitívne a proste jednoducho tak to musí byť. Aké ľudské vlastnosti sú pre vás dôležité, ktoré si tak ceníte na ľuďoch najviac? Aj na sebe? Úprimnosť, pravdovravnosť a tak podobne. Týmto smerom. Tieto vlastnosti, ktoré ste povedali, aj podľa vás charakterizujú dobrého človeka? Áno, aj. A viete teda k tomu ešte niečo iné doplniť, že čo by ho teda toho dobrého človeka charakterizovalo? Nie veľmi.
A ktoré vlastnosti si myslíte, že má ten zlý človek? Ktoré tie zlé vlastnosti? Presný opak, no tak neúprimný, závistlivý, škodiaci, vyslovene, že proste spravím ti zle, lebo a tak. Takže tieto v podstate ľudské vlastnosti by vám na ľuďoch vlastne vadia? Áno, samozrejme. A aj by ste ich v podstate asi netolerovali? Aj netolerujete? Nie veľmi. A vyberáte si priateľa, partnera aj podľa teda jeho vlastnosti? Áno. Hlavne podľa vlastnosti. V tom zmysle, že keď ho teda ešte nepoznáte, spoznáte ho, tak potom si v podstate vyberiete, hej? Že či áno alebo nie? Vybral som si. Vy sa tak všeobecne na priateľov, nielen na partnerku. Viete, aj známych kamarátov. No. A môžu sa podľa vás ľudské vlastnosti počas života meniť? Tak moc môžu. Otázka je, do akej miery. A tie vaše sa u vás zmenili nejako? To ja neviem. To ja na sebe nepozorujem. Ja sa nepozorujem a na sebe nepozorujem. A prišli ste na nejaké zlé vlastnosti u svojich blízkych, ktoré vás v podstate sklamali? U mojich kamarátov a známych nie. Keď si vyberám kamarátov, tak teda zatiaľ sa mi nič také nestalo, že by som sa v nich vyslovene sklamal a že by sme sa prestali stýkať, lebo sa zmenili nejaké vlastnosti a podobne. A čo si myslíte, že čo ovplyvňuje tie vlastnosti, ktoré máme? Že či teda to máme nejak z rodiny, rodičia, výchova, škola, alebo je niečo teda také, že práca na sebe, taký ten seberozvoj? Áno, aj. No určite z rodiny a zo školy si človek veľa vezme. Takisto vekom, časom človek dozrieva, tie vlastnosti sa menia určite. Niektorí ľudia sa týmto smerom vzdelávajú alebo proste snažia zmeniť, takže tí ľudia sa menia určite, áno. Aké ľudské vlastnosti sú pre vás dôležité, ktoré máte na ľuďoch radi alebo aj na sebe? Tak, v prvom rade určite úprimnosť, úprimné priateľstvo. To je to najzákladnejšie, aby bol človek úprimný a priateľský, aby vedel pomôcť, podať pomocnú ruku. A už potom také vedľajšie, že to chvíľnosť, ale zase to už nie je také dôležité, ako napríklad tá úprimnosť. A aké vlastnosti podľa vás charakterizujú dobrého človeka a na druhej strane toho zlého, alebo respektíve ani nie tak zlého a dobrého, ale teda tie nesprávne, alebo teda správne vlastnosti? Tak ako som spomenula, ten dobrý, to je ten úprimný, ktorý vám dokáže byť priateľom v každej chvíli. Neopustí vás, keď máte zlé dni, je tu pre vás, aby vás vypočul, aby vám pomohol. Ak nemôže pomôcť, tak aspoň teda vždycky vypočuje. Snaží sa poradiť, pomôže vždy, hej, pokiaľ môže, pokiaľ má tú možnosť pomôcť nejako. No a tie zlé vlastnosti, to je človek, ktorý sa vám do očí pozerá, že je priateľ, že je úprimný, ale za vašim chrbtom o vás rozpráva iné veci. Tak akože pre mňa sú títo ľudia asi najhorší. To vlastne v podstate by ste netolerovali takéto ľudské vlastnosti? To určite nie. Nie. Pretože ja sama som úprimná, snažím sa to naozaj vždy, že každému do očí povedať takým spôsobom, aby to teda zobral odo mňa tú pravdu, a nesnažím sa poza chrbát, takže to očakávam ako aj ja od ostatných. A vyberáte si teda svojich priateľov alebo aj svojho partnera, ste si vybrali podľa toho, že aké mal vlastnosti? Určite áno. Nemám veľa priateľov, poviem tak, ako je, pretože naozaj si vyberám len tých ľudí, na ktorých sa môžem spoľahnúť a ktorí sa mi vždy dokážu pozrieť do očí. A prišli ste po dlhšom čase na nejaké zlé vlastnosti u svojich blízkych alebo niekoho známeho a vlastne vás to potom počase sklamalo? Že ste sa teda v nich sklamali? Tak určite sa také veci stávajú. Troška to človeka zamrzí, ale tak ideme ďalej, otrasieme sa. Čo už, taký je život. Môj kamarát hovoril, taký je život, taká je doba, to máš tak. Pekne
sa to rímovalo. A čo si myslíte, že ovplyvňuje vlastnosti, ktoré máme? Myslíte, že je to akože rodina, rodičia, výchova, alebo škola, alebo teda takéto nejaké seba, taký nejaký seborozvoj? Ono je to tak asi tak 50-50, že niečo si už človek prinesie pri tom narodení, nejakú tú výbavu a ostatné potom získava od rodičov, od priateľov, od okolia svojho. Takže asi tak. Alebo sa môže aj sám rozhodnúť. Alebo áno, pod vplyvom nejakých okolností. Je to aj tak.